Celý dnešný vlog bude o anglických videách. Ideme dnes natáčať, zoberiem vás tam a popri tom vám poviem, prečo som s tým začal, čo tým chcem povedať a kam tým smerujem. Ešte predtým ranejky šampiónov. Fuuuuuk! Tu sa vždy ukáže, kto je dobrý kuchár. Dokáže otočiť proteínovú palacinku ako nič. Toto je čaj puert. Zabudni na palacinky, čo ti mama robila. Toto je budúcnosť. Teraz nastáva tá ťažká časť. Tú, ktorú nikto nevidí. Každý si myslí, že tie videá mi idú ľahko a že som na to zrodený. Ale je za tým aj kopec prípravy. Teraz si píšem, ukážem vám, že čo budeme robiť a jak to budeme robiť. Toto je vlastne štruktúra. Ak to neviete prečítať, netrápte sa. Je to škrabopis, ale je to to, čo sa chystá. Hej, toto je vlastne štruktúra nášho videa. Intro, omáčka, niečo okolo toho, potom cviky, 1, 2, 3, 4. Dnes budeme vlastne robiť video v angličtine, bude sa volať 5 najlepších cvíkov na biceps. A teraz, tu nehrá žiadna hudba, je tu ticho a ja sa snažím sústrediť, neviem, či to vidíte, kolečka mi pracujú na 200%. Hovorím si tie vety, opakujem si všetky pojmy, všetky frázy, všetky také drobnosti, ktoré síce po anglicky viem, ale sú to také špecifické veci a musím sa na ne pripraviť, ako je vytočiť zápestie alebo prepínať lakeť a tak ďalej. To sú také fakt špecifické veci. No ja si takto tu chodím a sústredím sa, opakujem si, hovorím si to, je tu ticho, aby ma nič nerozptilovalo. Tento proces je celkom fuška, ale mám to rád. Proste mám pocit, že teraz niečo tvorím, teraz niečo robím. A strašne sa teším aj na to samotné natáčanie. To ma vždy tak teší. Je to proste taká moja záľuba, môj koníček a proste robím to rád. Takže napríklad teraz si opakujem intro. Hello everybody, in this video I show you my 5 favorite exercises for the biceps. There are compound exercises and also isolated exercises. You better pay attention. No, proste vidíte, stále si to tak opakujem, vymýšľam, ale napríklad túto frázu, you better pay attention, som použil už v minulom videu, takže ju nepoužijem. No a takto to vzniká, ale za chvíľu už budem musieť ísť. No a teraz nastáva ďalší dôležitý bod. Ešte stále mám pocit, už za chvíľu musím ísť, už sa prezliekam a už pôjdem. No, presne, toto som vám chcel ukázať. Musím už ísť a stále mám pocit, že ešte trochu by som sa mal pripraviť, ešte by som si to mal nacvičiť, ale jednoducho v živote je bod, kedy už musíš ísť a musíš to spraviť. No a teraz nastáva bod, kedy práve si púšťam hudbu, už na to nemyslím a snažím sa dostať do brutálnej nálady. Púšťam si úplne tie moje najobľúbenejšie, najlepšie veci a táto skladba je Boys Noize. Skladba sa volá Overthrow, už som to v pár videách hovoril a je to brutál. Vždy mi odstrelí dekel a vlastne to je presne tá energia, tá nálada, čo cítite z mojich videí, že si vždy sa dostanem do takej nálady a potom to v tých videách vidno. Ahoj. Ahoj.
Čau, duši. Ty si tu zase? Naša duška je tu od včera... Čo si mala? 48? Toto je ten chalán, s ktorým to všetko točíme a vďaka nemu vie o nás celý svet. Kulturisti v Čechách, na Moravie, Slezsku a na Slovensku tiež. Ty pred tým natáčaním si preberieme veci. Jaký bol obed, Mišo? Povieme si, čo budeme robiť, jak budeme robiť, vymyslíme to a ideme na to. Welcome to this video. It is pretty much self-explanatory. 5 best exercises for the biceps. Let's go! Welcome to this video. It's pretty much self-explanatory. 5 best exercises for your... Welcome to this video. I have pretty much self-explanatory video. Ešte raz, prosím ťa. Welcome to this video. The name of this... The title of the video. Welcome to this video. The title is pretty much self-explanatory. 5 best exercises for your... Veľakrát jednotlivé zábery opakujeme, niekedy aj 20 krát, kým s tým nie sme úplne spokojní. Nesvieti vám slnko do očí? Dúfam, že nie. A to je to, čo som vám chcel ukázať. Je to rovnako aj v živote. Niektoré veci musíš opakovať, kým nie sú perfektné. Natočili sme teda s Mišom video a teraz ešte natočíme voiceover. Po slovensky sa to volá jak? Počkaj, jak sa povie voiceover po slovensky? Hlas v pozadí. No. Míšo už vyťahuje svojho chlpáča. Počkaj, postav sa len tak. Toto je už úplne zákulisie, vyzerá to jak sranda, ale fakt sa teraz musím sústrediť. Lebo treba povedať súvisle, jednoducho, v krátkosti, maximum informácií po anglicky. You know what I mean? Takže srandičky bokom, teraz ma uvidíte pracovať, jak ste ma ešte nevideli. First exercise. I love this exercise very much. It's common exercise, but not that oftenly used for training of the biceps. Undergrip pull-ups or just biceps pull-ups. Dobre, nie? Počkaj, teraz concentrated biceps curls. Concentrated biceps curls. Perfect isolated exercise. To by som nehal, lebo zase tam máme. Uh-huh. Vieš, podľa mňa to stačí. A keď chceš, tak daj tam 5 sekúnd nič a potom no, dobra. Dojdeš, dobre, vieš. Dobre. To asi všetko, nie? Pre televíziu Narkóza za Valiora so svojím chlpatým kamarádom. A Mišo, jak to hodnotíš? Veľmi dobrá. Vždy je to super po natáčaní, ja sa cítim dobre, aj keď unavený, není to sranda. To sme unavení obidvaja. Ale to ty si žúroval. Takže robiť videa v angličtine je pre mňa obrovská výzva. V slovenčine už som ako doma, robím tu videa niekoľko rokov a niektoré moje videá majú vyše 100 000 prezretí, tak som si hovoril, koľko prezretí budú mať v angličtine. Zároveň musím si tú cestičku vyšlapať. Nikto nečaká na žiadného Valihoru zo Slovenska. Je kopec youtuberov, ktorí to robia už roky, kopec trénerov, kopec fitness kanálov, takže mám to ťažké, ale práve to je tá výzva presne ako v cvičení. A zároveň som sa chcel posunúť, expandovať, rozšíriť, hej, z malého Slovenska na celý svet. Je v tom viac možností, ktoré sa môžu stať. Kto vie, teraz tie videá ešte nie sú veľmi sledované, ale kto vie, za 2, za 3 roky budeme sa snažiť, budeme makať na tom, aby kvalita videí bola lepšia, aby sme ich robili častejšie, aby sme sa naozaj dostali na celý svet. A potom môžeme osloviť niekoho
v Austrálii, v Amerike, v Anglicku, hoci kde na celom svete sa hovorí po anglicky a môže z toho byť nejaká zaujímavá spolupráca. Môžem viacej cestovať, môžem mať zaujímavých fanúšikov z celého sveta. A každopádne je to oveľa lepšie, ako by som nerobil nič. A keby som, aj keby sa aj nič nestalo, lebo ja nemám ambíciu byť najlepší youtuber svetový, tak je to pre mňa niečo, čo robím rád. Je to výzva, musím sa na to pripravať po anglicky, takže sa učím angličtinu, zdokonalujem sa, pracujem na sebe a myslím si, že to je niečo, čím vás aj ja môžem inšpirovať, čo si z toho môžete zobrať. Stále sa zlepšovať, stále napredovať, nikdy neprestávať, nenechať sa zastaviť. Tak, to je z dnešného vlogu všetko. Prosím, napíšte mi, čo si myslíte o mojich anglických videách, alebo mi napíšte, čo si myslíte o mojich vlogoch. Toto je druhý, pripravujem tretí, stihnem ho asi ešte tento týždeň. Tak sa uvidíme a nech vás nikto nezastaví.